Takže pán tréner, dneska sa to podarilo tak na poslednú chvíľu, ale predsa, aké sú vaše také prvotné pocity po zápase, ako by ste zhodnotili dnešný zápas? Tie prvé pocity sú také, jak keby som prekonal mozgovú príhodu, ale chvála Pánu Bohu, že sa to podarilo nám to zvrátiť, ten neprázdny stav. Vedeli sme, že Poprad má vysokých hráčov, že majú slušnú organizáciu hry a viac menej sa budú asi spoliehať na rýchle protiútoky s tým, že vpredu samozrejme zakryjú loptu. Nám to nevychádzalo absolútne. Aj keď sme museli trošku zmeniť ten náš systém hry, ktorý sme preferovali predtým, nakoľko bol aj Beneš vykartovaný. A mali sme problémy so zložením tej stredovej formácie, ale super, určite v prvom polčase získaval odrazené lopty, získaval osobné, vyhrával teda osobné súboje a s tým sme mali viac menej počas celého zápasu problém, ale našťastie tie morálno-volové vlastnosti chalani chceli ten zápas vyhrať a ja si myslím, že v druhom polčase to bolo aj vidno, aj keď samozrejme niektoré veci, ktoré sme trénovali aj počas celého týždňa nám nevyšli, ale ja som rád za tieto 3 body a dúfam, že im to psychicky pomôže a získajú na sebavedomie pred tým ťažkým zápasom v Mikuláši. No a aké nové taktické pokyny dostali chlapci cez polčas, keďže sa nám podarilo otočiť stav stretnutia? Tak v prvom rade sme chceli, aby sa zlepšila tá ponuková činnosť, aby sme sa nechceli vyrovnať súperu tým, že mali vysokých hráčov, aby sme zbytočne nenakopovali tie lopty, ale chceli sme to dať na zem a hlavne tým rýchlym prechodom cez krídelné priestory sme sa chceli dostať až do zakončenia. Nakoniec, aj keď to bol taký divoký zápas, v ktorom boli 3 penalty, ja si myslím, že v druhom počase tá taktika nám celkom slušne vychádzala a sme otočili ten nepriaznivý stav. Po minulom týždni sa trošku radikálnejšie zmenila zostava. Čo bolo dôvodom toho zmenenia? Tak jednak tie absencie, ktoré sme mali, tým, že Beneš dostal 5. žltú kartu s Michalovcami, nemohol nastúpiť, Lago bol zranený. No a chcel som dať šancu aj iným hráčom z kádra, aby sa predvedli, aby získali nejakú zápasovú prax a chcel som to viac menej oživiť nejako, ale sami ste videli, že ten prvý polčas to nebolo také dosť dobre zohraté a sme sa trošku trápili s tým. Pán tréner, dnešný zápas žiaľ nevyšiel podľa vašich predstav asi, keď ste vlastne polčas vyhrávali, ale koniec zápasu skončil inak. Ako by ste zhodnotili dnešný zápas? Že sme si ho dobre rozohrali a potom sme ho vlastnými chybami premrhali. Ešte? Takto sa jednoducho vonku o víťazstvo nebojuje, pretože supera sme nepustili do žiadnej akcie dovtedy. No, dali sme 2 góly a potom dostaneme po štandardke, po dlhom aute, keď sa necháme pretlačiť a dotlačiť ten gól. Tretí gól zase po hrubej chybe, keď urobíme 11, ktorá bola zaslúžená podľa mňa. Čiže vyloženie vlastnými chybami a vlastnými nedôslednosťou sme teda si prehrali tento zápas. Ako by ste porovnali senecké šance oproti tým vašim popradským, keďže v zápase boli až 3 penalty, čo si o tom myslíte? Ja si myslím, že všetky 3 11 boli. Pri prvej stiahol nášho hráča, pri druhej bola ruka, čiže bola, pri tretej naozaj ten náš hráč kopol toho hráča. Čiže 11 boli zaslúžené, nemôžem povedať, že by nie. Paradoxom je, že Seneci ani jednu šancu nevypracoval. Ani kombinačne, ani strelou, ani ničím. A napriek tomu vyhral. No. Taký je futbal, mohol by som povedať, ale taký je futbal, ak mužstvo nedôsledne bráni, ak nemá dostatočne sebavedomých obráncov, a to je náš prípad. Vo vzájomnom zápase s Osencom ste sa stretli vlastne poprvýkrát. Čo ste od tohto zápasu očakávali a za akými cieľmi ste cestovali prvýkrát do Osenca? No, išli sme neprehrať, určite. Sme nikdy Senec nevedeli hrať, nejaké informácie sme mali, ale povedali sme, že ideme si zahrať futbal, že máme svoju kvalitu a že tu chceme ukázať prvý zápas vlastne na tom západnom Slovensku. No, prvý polčas sme to aj predviedli, boli sme určite lepším mužstvom herne, koniec koncov aj v druhom polčase, ale na druhej strane ten Senec bojoval o víťazstvo, snažil sa, pretláčal nás, až nás nakoniec dotlačil. A dopomohol vám k vašim taktickým pokynom aj náš bývalý hráč Robovčík? Robo tu síce hral rok a pol, ale vlastne celý ten káder sa obmenil, tak poznal asi ešte 5 alebo 6 hráčov, tak samozrejme, že o tých nám povedal, že čo hrajú, ako hrajú. V podstate nás super nejako neprekvapil, čiže môžeme si za tú prehru sami. Takže ahoj Robo, vítaj v Senci. Bol tento zápas pre teba nejako špecifický, keďže si hral, dá sa povedať, za svojich proti svojim, dokonca sa ti podarilo dať aj penáltu. Tak či ti nebolo nejak ľúto alebo niečo? Tak špecificky určite bol, ale
Myslím si, že som pristupoval k tomuto zápasu ku každému inému. Akurát, že je to určite ten prvý zápas, keď nastúpim vlastne proti svojmu bývalému klubu, už potom tie ostatné zápasy už predsa sú inšie, ale ten prvý zápas bol taký trošku, ten začiatok bol trošku špecifický, potešilo ma, že vidím starých kamarátov a bolo to určite, ja som sa tešil na tento zápas. No a tá tvoja penálta vlastne, či ti nebolo nejak ľúto, že si dal ten gól? Tak ja som rád za každý gól, čiže nebolo mi ľúto, nebolo mi ľúto. Počas týždňa, či si bol aj v kontakte vlastne s chlapcami, či ste sa tak vzájomne v úvodzovkách nepodpichovali? Bol som v kontakte, ale nie so všetkým, najviac s Lukášom Hlavatovičom, lenže s tým som stále v kontakte, len ten ma bohužiaľ porazil s tými penaltami dnes. Tak vyšlo mu to možno naposledy vacky. Ako by si porovnal pôsobenie v Senci oproti tomu v Poprade a v čom vidíš taký najväčší rozdiel? Podľa mňa tých rozdielov je hrozne veľa. Začnem s tým, že Senec je profesionálny klub, my sme amatérsky klub, keď väčšina z nás chodíme do práce a po obede máme tréningy, čiže je to určite, tá práca je predsa proste živí nás práca a futbal je možno na druhom mieste a ďalší rozdiel je v tom, že po dlhej dobe som doma. Poprad je moje rodné mesto a tam aj bývam a konečne som doma, konečne nie som tak ako v Senci, ale tak Senec bolo tiež moje. V podstate už som sa tu zabýval a akurát, že rodné mesto je rodné mesto. No ako spomínaš na to pôsobenie v Senci a že či ti niečo chýba a nejaký najkrajší zážitok? Ja rád spomínam na to pôsobenie, vravím, nikdy nehovor, nikdy, človek nevie, kedy sa tu môže vrátiť. A neviem, myslím si, že mužstvo sme mali dobre, celkom aj vyhrávali sme do zápasov, čiže neviem, proste hovorím, že Senec bol profesionálny klub a veci tu fungujú trošku ináč ako v Poprade. To mi možno trošku tak chýba, že ten futbal je predsa prvoradejší.